Z komunikačného hľadiska najťažšie bolo asi pozrieť sa na to z nejakého nadhľadu a naozaj si povedať, že ísť do toho čo najjednoduchšie a doručiť tú informáciu základnú zákazníkovi a preto aj ten claim data deny, ako jednoduchšie sa to asi povedať nedalo. Marketing obedu, 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Dvaja významných hráči na slovenskom trhu s elektrospotrebičmi, Datart a Naj, sa spojili pod jednu značku. To je taká bomba, ako keby sa spojili Pantarej a Martinus, alebo Coca-Cola a Pepsi. So šéfkou marketingu Naj, Aničkou Olveckou, sme sa porozprávali o tom, čo táto fúzia znamená z hľadiska marketingu. Akým výzvam museli čeliť, aké problémy museli riešiť, a aké príležitosti táto fúzia prináša. Moje meno je Jan Laurenčík, som senior konzultant z Basta Digital a vy počúvate Marketing Obedu. Anička, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem vám pekne. Ja som tie svoje témy, čo som prichystal, rozdelil na také tri veci a jedno z toho je, že komunikačný plán pred fúziou, potom nejaké technické veci súvisiace s tým dňom D a s fúziou samotnou a potom veci, čo sa týkajú nejakých marketingových aktivít po tej fúzii. Takže by som začal tými, čo sú vlastne pred tou fúziou a zaujíma ma, že ako vlastne vyzerá taký komunikačný plán pred fúziou takých dvoch veľkých značiek. No vyzerá náročne a komplexne na jednu stranu, na druhú stranu máme niekoľko agentúr, s ktorými sme spolupracovali na tom, takže sa to tak čiasto, čiastkovo vyskladávalo a a na konci dňa z toho vznikol naozaj veľmi pekný mediamix. Snažili sme sa byť naozaj vo všetkých médiách, vo všetkých mediatypoch a zasiahnuť naozaj širokú cieľovú skupinu, pretože sme považovali za naozaj veľmi dôležité, aby drvia väčšina ľudí na Slovensku vedela, že data je od 1.9. naj. Veríme, že sa nám to do nejakej miery podarilo, aj keď stále si myslím, že sa nájdu nejakí ľudia, ktorí možno v novembri budú prekvapení, keď si vyčekajú data deska a budú zrazu na a čo teda bola podľa teba najväčšia výzva vlastne toho celého? Lebo sám, keby som stal pred takýmto niečím, by som ju asi z fleku nevedel povedať, ale čo je najväčšia výzva už teraz, keď to máte vlastne za sebou? Tak pozrieme sa na to samozrejme komplexne a tým, že veľmi úzko sme spolupracovali s ostatnými oddeleniami u nás vo firme, tak myslím si, že ten marketing je iba taká špička ladovca, že áno, potrebujeme to odkomunikovať, doručiť tú informáciu ľuďom, ale tá najväčšia výzva sú ľudia, tí zamestnanci, a určite technické zladenie sa a prepojenie tých jednotlivých dvoch e-shopov, pretože sú to veľké e-shopy, veľké kolosy a toto bolo, toto bolo naozaj náročné a vyžadovalo si to veľa našej pozornosti a úsilia. Existovalo v Asane, sme riešili celý tento projekt a bolo tam cez 1200 taskov, ktoré e, išli naprieč všetkými oddeleniami. No a z komunikačného hľadiska najťažšie bolo asi pozrieť sa na to z nejakého nadhľadu a naozaj si povedať, že ísť do toho čo najjednoduchšie a doručiť tú informáciu základnú zákazníkovi a preto aj ten claim data deny, ako jednoduchšie sa to asi povedať nedalo. Mm -hmm. Inak na ten klaim uh, veľmi sa im páči, ale vznikol teda in-house u vás? Alebo pracovali si tam aj s tým naj, akože s tým, že sa povie aj akože naj lepší niečo, že Datard je naj, že, alebo to je len čisto akože spojenie tých dvoch značiek. My sme to tak interne volali, ten projekt mal samozrejme nejaký krytý názov ešte v momente, keď sa o tom vôbec začalo diskutovať, ale keď už prišlo k tomu, že sme sa začali baviť o tom, ako bude vyzerať marketingová komunikácia, ako to chceme odkomunikovať, tak z interne s kolegami sme si povedali, že však veď Datard je naj, potom vznikol aj taký podslogan, datard, datard je super, ale bude naj, respektíve Datard bol super, ale, je, ale už je naj. A keď sme brífovali agentúru, ja si úplne nepamätám, že či sme to tej agentúre aj takto povedali, že my s tým interne pracujeme. V každom prípade, keď Viktor Leo Barnet prišiel s prezentáciou konceptov, ako by sme to mohli zákazníkom komunikovať tak prišli presne s týmto klejmom, tak nás to veľmi potešilo a to bolo na prvú obidve cesty, akými sme sa mohli vybrať kreatívne, tak niesli tento klejm. Uh -huh. No a pre tých, čo nevedia, tak dodám, že tá fúzia prebiehala nielen na slovenskom, ale aj na českom trhu. Ale uh, to od teba ešte neviem, že prečo vlastne výsledkom spojenia alebo tohoto manželstva Datard a Naj je Naj a nie naopak Datard. A prečo je to na českom trhu naopak, že tam vlastne ostala tá značka Datard. Tak ja poviem ešte trošku hlubšie a uvidím to, že áno, prebiehala v dvoch krajinách, kým spoločnosť MAJ, kým spoločnosť NAJ e má na slovensku značku NAJ a predajne NAJ a e-shop NAJ, tak v Čechách sme mali ElectroWorld ako predajne, tak aj e-shop a Datart funguje pod dvomi značkami, alebo fungoval pod obidvomi značkami v Českej republike aj Slovenskej. A keď prišlo teda naozaj k tomu, že sa ideme spájať, tak e najjednoduchšia cesta bola nechať v tej danej krajine tú značku, ktorá je silnejšia. A keďže ElectroWord je slabšia značka, alebo bola slabšia značka ako Datard, mal aj menej predajní kamenných, aj menšiu návštevnosť na, na e-shope, tak je logické, že tam zostal Datard. A na Slovensku to bolo zase naopak, že kým my sme mali 40 predajní, Datard mal 20 predajní, um, takže preto na Slovensku mm -hmm. najav v Čechách Datard. <kým> Dobre, ty už si to načetla, že jedna z tých najväčších víziev bolo to komunikovať interne a mňa zaujíma, že či na niečo také ako interný marketing tejto fúzie a tejto zmeny existoval nejaký plán, že čo, čo komu kedy poviete, kedy to odtajníte a tak ďalej. Tu sme sa ladili aj s kolegami zo Zlína, aby sme základ bol informovať našich zamestnancov a našich kolegov skôr, ako budeme informovať verejnosť. Takže to základné zladenie prišlo v tom, že keď už sme vedeli, že, že máme schválenie slovenského a českého protimonopolného teda úradu pre hospodárskú činnosť v Čechách a protimonopolného úradu na Slovensku, tak sme sa s komunikačným tímom v HP Troniku alebo v Datarte Českom zladili, pripravili sme spoločne tlačovú správu, povedali sme si, kedy tá tlačová správa pôjde von a zároveň sme pripravili aj komunikačnú správu pre internú komunikáciu, kedy to rozpošleme na našich zamestnancov a dostanú tú informáciu či už v podobe príhovoru nášho generálneho riaditeľa, alebo potom aj potvrdením do mailu, že toto, toto sa ide diať. Základ bol, že naši zamestnanci tú informáciu dostali, dostali skôr, ako išla do médií. Mm -hmm. Len teraz, keď si to hovorila, tak som mal také dve myšlienky v hlave a jedna bola taká, že neviem, či ti vôbec poviem. <laughs> e, ale poviem ti najskôr tú prvú, že to si povedal, že dostanú e-mailom, to znamená, že niekto prišiel do roboty normálne a sadol si a teraz zrazu, že príde mu e-mail, že od tohoto, tohoto dňa sa udeje toto a toto, že, že a teraz sa pozrieme na kolegu vedľa sediaceho, že videl si e-maily, že takto nejak to bolo, že takýmto Nie, to, spôsobom. to je samozrejme veľmi zjednodušené a ospravedlňujem sa, ak to takto vyznelo, asi aj mohlo, asi som príliš ponorená, nie asi, ale určite som príliš ponorená do, do toho celého procesu, ktorý u nás prebiehal. A, tá komunikácia o tom, že toto sa ide diať, trvala dlho, pretože podanie na protimonopolné úrody, budem pre zjednodušenie hovoriť protimonopolné úrady a nie úrad pre hospodárskú činnosť, a protimonopolný prišlo ešte, išlo z obidvoch spoločností ešte v lete minulého roku. A v podstate hneď vtedy sa to začalo komunikovať, že ja, ja som vlastne nastupovala do NAJ a už som vedela, že toto je podané a ide sa to riešiť. Bolo tam niekoľko termínov a predpokladov, kedy prídu tie, tie povolenia od tých protimonopolných úradov, a, takže tam bol nastavený nejaký timing, kedy, a, alebo nejaké časovanie, kedy prebehne tá jednotlivá fúzia. Pôvodne tieto dva projekty, fúzia Česká a Slovenská, alebo spájanie sa dvoch brandov v Čechách a na Slovensku, bolo oddelené, nemalo to byť v jeden deň ale tým, že Slovenský monopolný úrad vydal to schválenie výrazne neskôr, ako sme predpokladali, ešte teda letom roku 23, tak nakoniec jediný možný termín, kedy sa mohli tieto, tieto spájania uskutočniť, bolo 1.9., aby sme sa stihli pripraviť ešte na sezónu a zároveň, aby, aby si ľudia mohli ešte zobrať aj nejakú dovolenku a tak, tak sa to robilo v obidvoch krajinách naraz a už aj tie predchádzajúce termíny samozrejme sa nejakým spôsobom komunikovali už myslím, že v marci prišlo povolenie z Českej republiky, tak išla von tlačová správa, vedelo sa o tom že to povolenie je a že sa čaká ešte stále na povolenie zo Slovenského úradu a že prebieha nejaké dokazovanie a stále sa tam odpoveda na nejaké otázky a podobne čiže tá komunikácia Nezačala 5. augusta, kedy išiel prvý e-mail na zákazníkov, alebo 1. júna, kedy išla von tlačová správa ona tá komunikácia. Že je to proces, spájanie dvoch spoločností. Takže tá, tá komunikácia bežala oveľa, oveľa skôr a, a všetci sme vlastne tým nejakým spôsobom žili. Mm -hmm. No a predpokladám, že aj jedna aj druhá značka tak mali nejaký pozicioning na tom trhu. Úprimne neviem to teraz ja z fleku povedať, že by som si pamätal nejaké, neviem, klejmy alebo nejaké benefity, čo komunikujú jednotlivé značky alebo komunikovali jednotlivé značky Datart a naj. Ale čo ma zaujíma je, že či ten pozicioning toho výsledku, to znamená dneska už je z týchto dvoch značiek iba naj, či sa nejako zmenil alebo že či ostal, aký bol predtým? Tak je krátko po fúzii, neviem, kedy sa to bude vysielať, ale, ale v podstate máme uzavretý prvý celý mesiac a pár pracovných dní z oktobra za sebou. Takže nejaké veľké zmeny smerom k zákazníkom zatiaľ logicky nemohli prísť, čo sa týka nejakej komunikácie, zmeny klejmov a podobne. Prišlo k nejakému zosúladeniu produktov, pozerali sme sa na to, čo, aké produkty má Datart, ktoré sú úspešné, ktoré určite si chceme ponechať a prevziať ich do Nike. Zároveň tým sme obohatili portfólio nejakých možností pre zákazníkov naj, ktorí u nás nakupovali, čiže nebolo to len o tom, že sme sa pozerali na to, že čo bolo v datarte dobré, pozreli sme sa samozrejme na to, čo bolo aj v najdobre a z obidvoch spoločností sme extrahovali to najlepšie z pohľadu zákazníka. A samozrejme je to proces, čiže niektoré veci sú ešte v roadmape, pripravujeme ich, máme v pláne ešte uvádzať nejaké veci ale aby som sa vrátila k tomu pozicioningu, tak my sme si robili prieskom značiek Datart a NAJ a vôbec akože všetkých hráčov veľa, ktoré ako sú vnímaní, aké majú atribúty, čo u nich zákazník vníma, ako tú pridanú hodnotu a podobne. A v tom prieskume v podstate Datart a NAJ vyšli veľmi, veľmi podobne. Takže nielen tým, že obidve mali modrú farbu a obidve sa prezentujú ako elektrošpecialista, alebo teda žijeme technikou, a nerozširujú to portfólio nejakým zásadným spôsobom do, do iných segmentov, ale zostávajú stále v tom, v tom kruhu elektroniky, a, tak aj tým e-shopom, aj tým servisom, aj doručovaním, že aj tých služieb naozaj bolo veľmi veľa podobných. Takže z pohľadu zákazníkov nám to vychádzalo tak, že, že to, čo vnímali pozitívne v Datarte, vnímali naši zákazníci v pozitívne v Naj. A tie značky si boli naozaj veľmi, veľmi podobné. Uh -huh. a, chápem, čo hovoríš. No a teraz hovorila si, že ste robili nejaký prieskum konkurencie podobne, tak neviem, či to je alebo nie je tajné, ale že mm, myslíš si, že dá sa takáto fúzia využiť ako príležitosť na odlíšenie sa práve od konkurencie? Lebo hovorila si o neviem, počte tých predajní, ktoré teraz máte, ktorých je teda značne viac ako bolo doteraz. E, no a je nejaký spôsob, že čo, čím sa vie, viete odlišiť od Alzy, alebo od Mol, alebo od, neviem, Andrea Shop, alebo od niekoho ďalšieho, že vďaka tej fúzii, myslím? Tak je to určite tá dostupnosť, tie kamenné predajne, že stále tu máme veľa ľudí, ktorí, ktorí radi nakupujú v kamenných predajniach, prídu, porozprávajú sa s tým predajcom a tým, že zrazu nemáme 40 predajní, ale máme 60, tak sme samozrejme bližšie k zákazníkovi aj keď je pravda, že touto fúziou sme nezískali žiadnu novú lokalitu, že všetkých 20 datart predajní teraz už naj, je v mestách, kde už najka predtým bola, ale napriek tomu už sa nemusíš rozhodovať, či ideš na druhý koniec mesta, alebo ideš do predajne bližšie. Stále, stále vlastne môžeš ísť do naj. A neviem to odlišiteľné, tým, že Nike si tu už ide viac ako 30 rokov nejakú svoju cestu, buduje si svoj imič, svoju kredibilitu. Datar to tiež robil desiatky rokov, ale za to robí tiež dlho, ale tie značky už dneska sú dostatočne odlišené. Takže tie, ktoré si boli dve najviac blízke a spoločné, tak tie sa spojili a uvidíme, čo prinesie ten trh, však MOL tu pravdepodobne o nedlho nebude ale za táto stále bude, datar tu už nie je, takže ten trh samotný sa mení. tak. Mm -hmm. Mení sa nejakým spôsobom tone of voice značky? Môžeme sa tešiť prí, prípadne na nejakého maskota alebo niečo také? Najka prišla s novým komunikačným konceptom. Lebo vlastne však najímam má toho robota. Všetk, áno, áno. áno okay. V maji minulého roku sa lámčil nový koncept. Dovtedy Náj komunikovala najmä cez predajcov, reálnych predajcov v ktorí boli zamestnaní. Minulý rok bol tender. Viktor Leo Barnet prišli teda s víťazným konceptom nášho, nášho psíka ktorý sa stal akže naozaj takým tým maskotom a veľmi rýchlo rozpoznateľným asetom pre náj aj z tých prieskumov to teda tak vychádza, takže nemáme v pláne ho zatiaľ meniť. Dobre, a teraz už som sa pýtal na to, že ako ste to komunikovali interne, zamestnancom, ty si hovorila niečo o tom, ako sa vlastne komunikovala táto fúzia aj s zákazníkom, a boli tlačové správy, kampane a všeličo. A teraz zaujímavá, že či nejakým spôsobom špeciálne pristupujete, alebo ste pristupili v tej fúzii k tým najlojálnejším zákazníkom, či sa to vôbec dá, a či dostali povedzme tú informáciu nejak inak, alebo, alebo ste to brali akože vlastne všetci zákazníci za jedno a ešte aj tí, čo možno ku vám chodia raz za pol roka. A základ bol informovať úplne všetkých zákazníkov, že toto sa ide diať, takže 5.8. odišla rovnaká informácia na, na všetkých zákazníkov, ako Datartu, tak aj Nike. A základ bol uvedomiť si, že, že super, že tu máme zákazníkov Datartu, videli sme, aká tá báza je, ktorí v Nike nenakupujú, ale nakupujú len v Datarte, takže o tých sme sa samozrejme snažili, aby k nám prišli ale veľmi dôležité bolo pre nás nezabudnúť na našich stálych zákazníkov, na tých našich verných zákazníkov, ktorí chodili do najroky. Uh, takže bolo potrebné vlastne toto sklbiť. Čiže nešlo len o to, že komunikovať na verných lojalných zákazníkov, najja verných lojalných zákazníkov Datartu, ale naozaj sa pozrieť na, na to, že ak niečo chceme priniesť Datartu zákazníkom ako pozitívnu motiváciu toho, aby, za, aby, aby prešli do naj, tak to zároveň musíme poskytnúť aj našim zákazníkom, že rozhodne sa nemôžeme pozerať na tých zákazníkov ako na dve rozdielne skupiny, ale, ale pozerať sa na nich ako na jednu jednotnú cieľovú skupinu. A Data mal rozdelených svojich zákazníkov na VIP zákazníkov alebo zákazníkov, ktorí boli vo VIP programe a zákazníkov, ktorí vo VIP programe neboli. Takže na týchto sme sa pozerali uh, trošku inak. V podstate my máme na extra klub, takže tiež sa pozeráme na zákazníkov, ktorí sú v na extra klube a zákazníkov, ktorí tam ešte nie sú uh, a snažíme sa ich motivovať k tomu a vysvetliť im, aké výhody im priniesie členstvo v na extra klube. Takže tá komunikácia je mierne odlišná, ale nie nejakým zásadným spôsobom. No, ja som v poslednom čase videl, keď hovoríš o tých verných zákazníkoch, tak som videl niekoľko... Ne, nebol to výsledkom nejakej fúzie, ale niekoľko uh, zmien vernostného systému, nebudem teraz tie značky menovať, ale týkalo sa to čerpacích stanic, kde to bolo spojené s veľkou negativitou, uh, kvôli tomu, že sa značka síce tvárila, že, že to ide k niečomu lepšiemu, ale vlastne všetkým zrušili nejaké vernostné body a tak ďalej. A to mi rovno, uh, uh, z toho mi rovno napadla otázka, že ak ste mali vernostný systém na strane Datart a na strane Naj tak došlo tam k nejakej plynulej zmene, migrácii a tí ľudia na konci toho boli vysmiatí. Tu sme mali trošku výhodu, Datard nemal vernostný program. Mal teda program VIP zákazníkov, ktorí dostali ekvivalent členstva <coughs> VIP alebo výhody Datard VIP dostali aj v NAJ, rovnaké výhody dostali teda aj členovia na Extra klubu. Takže tam prišlo k tomu zjednoteniu toho, že nemôžeme sa na týchto zákazníkov pozrieť inak, ale, ale naozaj, že ak ponúkame nejaký benefit, nejakú výhodu jedným, tak to ponúkneme aj druhým, pretože... A je to tak fér a férovosť je jedna z našich hodnôt, takže tu sme mali výhodu tu, že nezľadovali sme dva vernostné programy, naopak pripájali sme k nášmu vernostnému programu Datart zákazníkov a teda nie len tých VIP, ale všetkých, ktorí mali o to záujem a verím, že ešte nejakých sa nám podarí pripojiť. Trošku zložitejšie to mali kolegovia zo Zlína, kde v Electroworde sme mali tiež vernostný program zbieranie vernostných bodov a podobne a a v podstate ich preklapal k sebe v čase rozbiehania nejakého vernostného programu, spúšťania apky, spúšťania vernostnej karty a podobne, takže tí to mali trošku zložitejšie. Mhm, chápem. No ja tu mám e, ešte jednu takú otázku, ktorá skôr je možno, že neviem, či nepríjemná, ale skôr myslí na tie negatívne aspekty fúzie, či existoval nejaký krízový plán, že čo keby nastal nejaký veľký hejt Dá sa na to také niečo pripraviť? Myslím teraz hejda, alebo nie, nevyhnutne hej ale nejaké ne, uh, nespokojné reakcie, myslím teraz najmä od zákazníkov, prípadne nejakých obchodných partnerov. Či sa dá na to nejako pripraviť? Tak ja verím, že všetky naše agentúry, ktoré nám pomáhajú s komunikáciou, by teraz potvrdili, že tá komunikácia od nás smerom na agentúry bola naozaj veľmi otvorená a všetky naše obavy, neistoty pochybnosti sme s nimi zdieľali, aby nám práve pomohli nájsť na ne odpovede a ak sa pýtaš, či existoval krízový plán komunikácie, áno, existoval. A dokonca sme začali spolupracovať s PR agentúrou, aby nám naozaj pomohla s tým, že ak sa niečo takéto udeje, mali sme pripravených niekoľko, niekoľko scenárov, kde to môže vybuchnúť, čo môže vlastne byť tá krízová komunikácia, alebo proti čomu by sme sa mohli brániť, alebo čo by sme museli nejakým spôsobom vyvrácať alebo deklarovať, že to tak nie je. Takže mali sme to pripravené, našťastie sme to nepotrebovali začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. To je dobre, že ste nepotrebovali, a ja potom mám tú poznámku, že Dende, a nemám k tomu nič napísané, ale máme ten Dende, <laughs> Že ako také niečo vlastne vyzerá. Že viem, že tie predajne vlastne už mali byť v úvodzovkách premaľované. Ja som mysl, myslím si, že kráčal cez Žilinský aupark a deň pred, deň pred dňom D a pozrám sa, že ja vidím, že už tam je akože niečo prichystané, že sa niečo len odlepí alebo odmontuje a bude tam iný nápis. A tým, že som to vlastne vedel dopredu, sme na tom nejakým spôsobom participovali, tak som bol tak, zvedavý, že ako to asi môže vyzerať, že som sa pozrel donútra, že už tí zamestnanci zrazu budú mať iné trička a podobne. Tak ako vyzerá taký deň D, takéto fúzie? Je to také, že nespíš? Alebo ako? Alebo bola si, viem, že sa chodíš otužovať, bola si sa ráno otužovať v ten deň? A, nebola, bola aj nebola, lebo deň D bol 1.9., Takže ono to vlastne boli dva dni, kde bol 31.8. a 1.9., lebo 31.8. sa predajne Datart zatvorili skôr, ako zvyčajne, zatvárali sa o 18. a hneď tam vlastne nabehli kolegovia, zostali tam kolegovia z predajní a ešte Datartiackých nabehli tam aj naši kolegovia z NAJ a vymieniali sa komplet všetky cenovky, pretože každá cenovka pri každom produkte nesie logo alebo niesla logo Datartu, teraz už nesie logo NAJ a chceli sme, aby keď 1.9. o 9. ráno sa otvoria všetky predajne, tak, tak tam naozaj logo data nikde nebude, že to bude naozaj z pohľadu zákazníka plnohodnotná predajňa spoločnosti NAJ ten proces rebrandingu predajní, bolo to 20 predajní, takže naozaj sme neboli schopní z večera do rána obslúžiť všetkých 20 predajní a povymieňať tie vstupné portály, logá, plagáty a ja neviem čo, takže kolegovia z expanzie mali, nás, mali taký veľký harmonogram, bežalo to v podstate od, od myslím, že 5. augusta o 15. augusta obiehali všetky predajne Datartu a postupne tam odstraňovali, Mám inak pekné video, také, také, kde, že na čo všetko museli myslieť, že niekde, kde sa odstranilo logo Datartu, ešte museli tu malovávať stenu, lebo odlúplo sa aj kus zo steny a podobne takže že bolo treba myslieť naozaj na, na veľa detajlov a pripravovať to, tie vstupné portály sa teda odstranili, tie, tie brány vstupy do, do predajní sa odstranili uh, skôr ako 31.8. a dalo sa tam logo, logo naj a áno, bolo to prelepené a potom, potom sa to dávalo dole, ale napríklad v Avione v Bratislave ešte 31.8. stále svietilo veľké logo Datartu a 1.9. ráno tam už nebolo, čiže na predajniach to bolo, myslím, okolo druhej, kedy si povedali kolegovia, že je dan a môžeme ísť trošku dospať a otvoriť v nedelu ráno. A aj si poplakali podľa teba? A... Akože v zmysle takom, že tak nostalgicky vieš, že zlepujem tú logo, možno tam niekto pracoval 10 rokov a zrazu budem mať iné tričko. Viem od kolegov z Electrowordu, že, že Tí to mali ťažký víkend, že ešte sa chceli aj pozrieť na niektorú predajňu, ktoré treba začínať, lebo máme na centrále naozaj veľa ľudí, ktorí začínali na, na predajniach a tým pádom si prešli rôznymi pozíciami a znamená to, že sú vo firme naozaj že 10, 15, 20 rokov. A, takže áno, samozrejme, že tam po toľkých rokoch, keď tak dlho pracuješ v nejakej firme, tak máš tam nejakú citovú väzbu k, tomu brandu, k, tomu, k tej značke a vôbec akože k tej práci. A tak určite to bolo smutné pre mnohých. Ja som teda v Najke 14. mesiac, Má história s ňou je síce viac ako 10 ročná, ale ale zároveň náš brand zostával. Takže úplne sa do toho neviem, neviem vcítiť, ale viem si predstaviť, že to, že to mohol byť ťažký víkend pre mnohých a kolegovia vlastne z elektrovordu z Centrály o tom aj rozprávali, že to nebolo úplne jednoduché. No a keď sa pýtal na to otužovanie, tak 1.9. sa preplávaval Dunaj, takže nebola som síce otužovať ráno v jazere, ale preplávali sme si Dunaj. Tak neviem, či sa to dá považovať. To sa za určite otužovanie. dá považovať, tam nie je teplá voda podľa mňa. Takže... No, no, super. A teraz by, sme, by som rád prešiel také technickejšie aspekty celej tej fúzie. Predpokladám, že tam sú celkom výzvy súvisiace s webom, s nejakou e-commerce infraštruktúrou a podobne, že čo bol taký najväčší oriešok vlastne pri fúzii? Tak do časti toho technického riešenia ste boli zapojení aj výzba digitál, takže vieš si predstaviť, že a to bola taká špička Ladovca, a že, že tam toho bolo, na, bolo naozaj najviac, tak spárovanie tých databáz, preklopenie tých zákazníkov, produktové portfólio, v podstate synchronizácia produktového portfólia, on tak pre zaujímavosť data predával asi o 30 tisíc viac iných produktov, ako sme mali my zalistovaných, takže kolegovia zase z kontentu a, a tí, ktorí naozaj naplňajú ten e-shop a zalistovajú tie produkty, ktoré prichádzajú nové, tak tak mali krušné leto, pretože všetky tieto produkty bolo treba dostať do nášho e-shopu, do nášho systému a do našich predajní, aby keď prevezmeme 1.9. predajne a bude sa nachádzať nejaký produkt na predajni alebo ho už budeme mať v našom centrálnom sklade, tak sme ho mohli predávať. Takže myslím si, že každé oddelenie malo nejakú tú svoju, svoju výzvu od logistiky, kde naozaj začleniť do logistického plánu plus ďalších 20 predajní, presťahovať centrálny sklad a tartu do nášho centrálneho skladu a popri tom inventúry v jednotlivých predajniach. A takisto ten onboarding tých, tých zamestnancov a predajcov, ktorí sa už len museli naučiť mená tých služieb, ktoré boli trošku iné, ako, ako boli zvyknutí, aj keď mnohé služby boli veľmi, veľmi podobné. Ale sa tak, ako, ako Pelegrini, že vždycky povie inú z politickú stranu, že namiesto to hlas, povie smer, vie, že... Nemýlili sa takto, že... Napríklad Ve na kolcentre alebo niečo také. Verím, že sú, dostatočne, že, sú, že sú šikovní a nemýlili sa a ne, nebudem ich prirovnávať k našej politickej scéne. Nie, ale... to nebolo. Mi to napadlo, na že keď call kolcentrum niekto až zvyknutý 5 rokov rozprávať, že datart, že musí zrazu svičnúť na naj. Kolcentrum začalo zabezpečovať alebo teda pokračuje zabezpečovanie predajní našich, tým sa práve odpojilo zabezpečovanie predajní elektrovodu, takže kolcentrum. Uh, nemalo tú výzvu, aby teraz, že aha, volá, volá datár, že zdvíham to, áno, kolcentrum centrum datárcu, naopak zostával, bolo to stále najka a je to najka, ktorá zabezpečila, teda musia si uvedomiť, že majú viacej predajní, alebo že môže volať zákazník, ktorý má nejakú, neviem, viem si predstaviť, že na kolcentre centre možno už uh, z tý krát v jeden deň vysvetlovali, že čo treba s reklamáciou, že nakúpil som ešte predčerom v Datarte a úplne to nefunguje, alebo chcem vrátiť tovar a že teda, že ako a kam a podobne. Takže mm -hmm. viem si predstaviť, že toto, toto mohla byť tá otázka, na ktorú odpovedali nespočetne krát tie prvé dny a že im to mohlo ísť už trošku aj na nervy. Mm -hmm. No a predtým, ako sa spýtam ešte na web, lebo to ma špeciálne zaujíma, že ako sa také niečo migruje vôbec, tak len som skúšal hľadať, že Datard reklamácia v Google. A... Ukázal sa web naj, ktorý hovoril teda, že datar sa mení na naj, ale nie úplne smeroval na nejakú podstránku s reklamáciou, ale že hneď druhý výsledok bol niekde z modrého koníka, ktorý sa niekto, niekto tam riešil niečo s datar reklamáciou. A tým by som načal túto tému, že migrácia webu a to všetko vyriešiť, aby keď niekto zadá niečo do Google, tak aby sa ukázalo to, čo chcete, tak to môže byť celkom pekličko. A toto ste teda tiež predpokladám, že mali rozplánované dlho dopredu, že čo a ako. A vlastne bolo to evidentne úspešné, lebo ak si dal, že reklamácia Datard vyhodilo tiež do stránku Datard naj, tak to bola práve základná informačná stránka, kde sa zgrúpili všetky dôležité informácie, ktoré sme si uh, predstavili, že by sa mohli zákazníci pýtať. Jednak tam teda boli aj tie, tie zákonné, uh, zo zákona vyplývajúce oznamovacie povinnosti, ako to je napríklad v procese reklamácie, čo majú robiť, ale zároveň tam bolo od tých dvoch cez cez služby, na ktoré boli zvyknutí v datarte, čo sa s nimi stáva, ako pokračujú splátky, ak si ich zobrali v datarte a teraz prechádzajú do naja a Čiže akákoľvek otázka, že nám len napadla, prípadne nám nenapadla, ale call centrum avizovalo, že ju dostali od zákazníkov, pretože samozrejme, keď sme spustili von a na začiatku júna informáciu, že bude, bude toto spájanie týchto dvoch značiek, tak sme zabezpečovali informovanosť aj datár zákazníkov, aj najzákazníkov a aj ElectroWorld a datár českých zákazníkov. A išlo to naprieč všetkými štyrmi webmi a išlo to naprieč všetkými call centrami. Čiže ten zákazník vlastne ak bol náhodou zmetený, že aha, ide sa datart spájať z NAJ a ja teraz zavolám do datartu a povedia mi tú informáciu ešte, alebo už mám volať do NAJ, tak kamkoľvek zavolal, na ktorýkoľvek web prišiel, tak tú informáciu našiel. Mm -hmm. No a čo s takými tými kanálmi na komunikáciu, ako napríklad e-mailový marketing, toto ste poriešili hneď, že zrazu chodí newsletter alebo nejaký e-mail, už iba od NAJ predpokladám. Áno. 1.9. sa stopla vlastne akákoľvek komunikácia. Tá komunikácia sa stopovala stopovala postupne, ak zostaneme len na Slovensku pre jednoduchosť, ale ten český projekt vlastne išiel synergicky, takže ak sa niečo udialo na Slovensku so slovenským datartom, tak s najväčšou pravdepodobnosťou presne v ten istý deň, len možno o pár hodín neskôr sa to udialo v českom elektrovorde. Takže v momente, keď sa nejaká možnosť nakupovania tovaru napríklad na objednávku zastavila v, na datart webe, tak tam rovno pribudla informácia, že ale tento si môžeš kúpiť na naj a podobne. Takže tá synchronizácia tam bola veľmi, uh, veľmi silná a veľmi potrebná, aby aj ten zákazník nebol zmetený a neodišiel niekam inám hľadať ten produkt, aby na, naozaj sme sa snažili robiť všetko preto, aby to pre neho bolo čo najjednoduchšie, aj keď tá samotná situácia, máme návyky, hej, prídeme na e-shop a teraz sme zvyknutí, tu klikneme a, a udeje sa toto a podobne, tak tie e-shopy nevyzerajú úplne rovnako, aj keď akože na konci dňa fungujú veľmi podobne, tak už len to, že aha, teraz idem hľadať tento batón alebo že čo mám robiť, keď sa idem prihlásiť na Donaj a idem sa tam prihlásiť s datardúčtom, takže... To uh... ma inak zaujíma, Že funguje to? <laughs> Áno, funguje to. Hej. Funguje to presne prvého vlastne tú, tú noc, kedy sa menili predajne a menili sa tam cenovky a podobne, tak aj kolegovia z developmentu a technického zabezpečenia projektového strávili nočnú na centrále a pracovali na tom, aby prišlo zo syn k synchronizácii jednak teda mm. toho produktového a jednak toho databázového, alebo tej databázovej synchronizácii. A myslím si, že ty si odfajkli o 4. ráno, že, že hotovo. Ráno sa to potom ešte naozaj skontrolovalo, keď, e keď sa predajne otvorili. No a e-shop mal odstavku, myslím, dve hodiny a potom vlastne začal fungovať. My sme zároveň 1.9. poslali na zákazníkov Datartu e-mail, že a datart bol super, ale teraz je naj a ty kľudne môžeš nakupovať vykáme, takže vy kľudne môžete nakupovať teraz v naj a môžete sa do Nai e-shopu prihlásiť pod svojím datarťackým prihlasovacím mailom a heslom a ak ste ho náhodou zabudli, tak nevadí stačí, že zabudli ste heslo a na e-mail vám príde inštruktáž, ako sa k heslu dostať a zároveň, keď sa prihlásite potom do najúčtu, alebo na naj do svojho pôvodného data do účtu, tak tam uvidíte históriu objednávok a podobne. Takže toto fungovalo od prvého momentu. Wow, to som prekvapený, inak, že do takého detailu je všetko premigrované, že aj história objednávok. A inak akože to tiež mi teraz napadlo, že takéto, že súhlas, bla, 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 ten marketingový súhlas na odosielanie informácií, tak to takisto automaticky prešlo z Datart na ho akceptujeme, áno, prešlo tým, že my používame systém Bloomreach a Datart používal tiež systém Bloomreach, to v Čechách stále používa, tak tá synchronizácia bola jednoduchšia, ako keby sme mali rozdielne mm -hmm. systémy. Pomohli nám samozrejme aj kolegovia z Bloomreachu, aj z našej agentúry Voxwise, ktorá nám pomáha so správou Bloomreachu samotného ako takého, Takže áno, tí zákazníci a samozrejme pecka dizaj, naši vývojári, tí zákazníci boli, boli, premigrovaní aj so všetkými súhlasmi, ktoré nám dali. My sme ešte v septembri posielali ďalší e-mail na zákazníkov, kde sme ich vyzvali na tých, od ktorých sme nemali, nemali uh, súhlasy, že ak teda chcú, že toto sa udialo a že teda dávame im možnosť uh, prihlásiť sa na odber marketingových informácií, newsletterov a podobne, uh, Takže toto, toto sme si urobili, túto domácu úlohu, tí, ktorí nám ten súhlas naďalej nedali, tak tí od nás žiadnu marketingovú informáciu nedostávajú. Mm -hmm. Dobre, len pre doplnenie, asi nepovažujem to za úplne najkľúčovejšiu vec pri tej fúzii, ale my sme pre NAJ vlastne zabezpečovali to, aby v Google mapách sa všetko udialo tak, ako má, aby tam vlastne to, čo predtým bolo Datart, tak bolo NAJ keď som to teda u nás interne videl, tak som mal miesta aj pocit, že plánujeme misiu na Mars, lebo to bolo na rozdiel možno, od migrácie nejakej databázy, kde jediné, čo môže zlyhať, je asi ľudský faktor, že niečo by proste spravil nejaký človek nesprávne, ale keď sa to technicky vyrieši správne, tak to ide typto, lebo to je vlastne celé vo vašich rukách, na vašej infraštruktúre a tak ďalej, ale tie Google mapy to úplne tak nefunguje, pretože sú tam nejaké pravidla, ktoré určuje Google a je dosť nevyspytateľné, ako vlastne to vo výsledku vypáli, či sa môže, nemôže niečo premenovať, keď to je úplne odlišná značka a podobne. Nakoniec to teda dopadlo dobre, ale že teda ten hlavný cieľ bol, aby vás našli aj zákazníci NAJ, ale aj zákazníci DATART a tak ďalej. Takže považuješ toto za, za dobre vyriešené nakoniec? Ja sa ešte trošku vrátim k tej zákazníckej databáze, že áno, na jednej strane ju premigrujeme a na, a na druhej strane, teda, že ju premigrujeme k nám a je to potom u nás a, a môžeme s ňou nejakým spôsobom pracovať. Na druhej strane musíme si premyslieť, ako s ňou budeme chcieť pracovať do budúcna, aké dáta, aké štatistiky z nich budeme chcieť vyťahnuť a tak ich označiť príznakom, pretože dáta nejakým spôsobom s nimi pracoval, mal ich v nejakých kolonkách. A ak to už raz premigrujeme a, a ne, neoznačíme si to a nepreniesieme si tú informáciu, tak už ju vlastne nikdy nezískame. Takže tam ešte prebiehalo veľa workshopov a, a možných scenárov, ako, ako sa dá pracovať s tými zákazníkmi, respektíve aké štatistické dáta by sme mohli chcieť a neskôr z toho vytiahnuť. No a čo sa týka uh, komunikácie alebo tej časti, kde ste nám pomáhali, tak uh, áno, to zadanie bolo, že základ, základná mesič, ktorú sme potrebovali zákazníkom poslať je, že nikto nikoho nekupuje, ide naozaj o spájanie uh, a že, že, sme vlastne kamaráti, hej, že to nebolo nejaké, že násilné prebratie, ak by som to veľmi expresívne chcela povedať. Takže aj ten zákazník, ktorý to, to kľúčové slovo zadá do Google vyhľadávania alebo do Google Map, že sa chce dostať do datartu a neuvedomil si, že už prešlo 1.9. a že už je to najka, tak mal dostať ten výsledok, že kde je tá najbližšia predajňa a zároveň zákazník naj, ktorý si neuvedomil, že už má o jednu predajňu v meste viacej, alebo viac predajní v meste, viacej, tak aby dostal alternatívu, že nemusí ísť dosť ďalnejšie, ale že má nejakú bližšie predajňu. Takže toto bolo, toto bolo to kľúčové, mali sme o tom veľa diskusí, že to, tam sú nejaké zmenené Google pravidla, že to nie je úplne, úplne teraz inline s pravidlami, že tam môže naskočiť veľa, veľa problémov. A našťastie sme boli odvážni a našťastie sa nám to vyplatilo. Takže dopadlo to super, za mňa ako klobúk dole. Krásne reporty, krásny prehľad, ďakujem veľmi pekne za pomoc a, a tešíme sa, že zákazníci sa k nám dostanú bez ohľadu na to, či hľadajú data alebo aj. Áno, akože tú odvahu to musím vyzdvihnúť, pretože jednak ja som prišiel k nám do firmy so zadaním, že veľmi jasným, čiže áno, majú tam ostať všetky staré recenzie, má tam všetko ostať, hoď sa vení značka. S takýmto odhodlaním, tak potom ma niek niekto hneď schladil za chvíľku, ale ok, ale že úplne, že súľade s pravidlami to nie je. Ale tak potom sme zase odporúčali, že aby všetko bolo safe, ale som rád, že nakoniec to vyšlo. Tak to ako bol ten pôvodný plán. No a teraz to, čo ma zaujíma je ešte že vlastne to, čo sa deje po takejto fúzii. My keď sme my ako naša firma, keď sme rebrandovali, tak sme ešte hrozne dlho potom vlastne si, až doteraz máme ešte starú doménu, Pizzaseo, ako sa volá naša firma predtým, doteraz ju máme, lebo doteraz de facto z nej nejakým spôsobom benefitujeme z hľadiska nejakých, ja neviem, spätných odkazov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je ešte jedna taká technická vec, čo ma zaujíma, že či teda máte plán aj na toto, že dotomen a datart.sk, neviem, a podobné veci, E, beriete to stále ako nejaké aktivum, že vám to pomáha napríklad zo, z, hľadiska SEO a podobne? Tam nie je len o do domenu ale ešte aj o do, domenu hey.sk, lebo hej, patrilo pod Datard, to bolo mm. zatvorené vlastne a presmerované Datard pár mesiacov pred tým, ako, ako sa Datard presmeroval na naj, takže sa bavíme dokonca ešte o dvoch domenách. Aj keď teda o, jedna je výrazne silnejšia, máme o, domeny, si plánujeme nechať, aj keď akože celý ten trafik bol presmerovaný redirectom, a to zase akože... Um, Mákli si kolegovia, ktorí majú na starosti práve SEO a vôbec všetky tie URL a štruktúru webu a, a podobne, aby, aby to naozaj fungovalo. Veď aj to, že si si hľadal nejaký produkt na datarte a na datárte si ho už nemohol kúpiť, ale rovno tam bol preklik na ten istý produkt na naj, a ak ho najnie malo náhodou, tak na príbuzné alebo alternatívne produkty toho. Tak, takže toto bola veľká časť diskusí, veľmi veľká téma a, a tiež, akože to kolegovia zvládli na jednotku, mám pocit, že, že oni sa ako keby naštartovali ešte dokonca, že skôr ako všetky ostatné oddelenia, že naozaj, že tá potreba toho, že potrebujeme urobiť nejakú prvú stránku, aby to Google zaindexoval, aby, aby tie kľúčové slova vznikli, že teda na, prichádza k tejto zmene a podobne, tak, tak nabehli na to naozaj veľmi, veľmi rýchlo a tento tým fungoval naozaj skvele. Uh -huh. A zaujímavé, že či ešte dodnes meriate, koľko ľudí povedzme spontánne napíše niekde, že Datart vyhľadáva niečo také, prípadne nejaké povedomie alebo nejakú preferenciu tej značky, tak ako to veľké značky zvyknú meriavať. Či to robíte ešte aj pre značku Datart? Alebo to už je pre vás proste pase? Sme len mesiac po fúzii, takže ešte veľmi, veľmi krátko. Je, je podľa mňa absolútne logické, že ešte veľa ľudí už aj keď vedia, že data na Slovensku nie je, tak si to zadajú do, do Google. Niektorí to urobia podľa mňa zo zvedavosti, že čo sa udeje. A toto kľúčové slovo patrí nám, my na ne dokonca inzerujeme, takže by sme sa mali zobraziť ako prvý odkaz. Chcem tomu veriť, že to tak je, keď som to testovala, tak to tak bolo. A posielam ich teda na informačnú stránku, že je naj. Bude asi zaujímavé si to odmerať po nejakom čase. Myslím si, že teraz je ešte veľmi, veľmi skoro na to, aby sme to odmerali. O to viac, že Datard síce už v auguste v televízii nekomunikoval, ale stále išiel pomerne silnú, silnú vypredajovú kampaň. A zároveň celá naša kampaň Datard je najstále dokola opakovala brand Datard. Takže sme tri dni po tom, čo kampaň skončila. A Takže je jasné, že tento brand ešte v ľuďoch bude rezonovať nejaký čas. Mm -hmm. Ale predpokladám, že už nejaká vianočná kampaň a tak ďalej, tak ako to v e-commerce a elektrosvete býva, tak už bude čisto len o značke ich, že už sa nebude komunikovať žiadna... Fúzia. No, áno, už teraz sa nekomunikuje, že dobre, ešte niekde samozrejme v organickom vyhľadávaní alebo v Google vyhľadávaní na, na sociálnych sieťach Datartu. Tieto informácie stále sú a aj budú, ale, ale tá kampaň skončila 30. septembra a um, možnosť bude prihlásená niekde do nejakej kreatívnej súťaže alebo efektívnej súťaže. Neviem, ešte príliš skoro, ešte sme sa tam nedostali, tak vtedy ju zase vyťahneme, ale inak inak je toto pre nás komunikačne skončené a už nebudeme spomínať data v ďalšej komunikácii. Mm -hmm. a pre teba kariérne bola toto jedna z najväčších víziev, čo si zažila? táto fúzia a komunikácia toho? Určite to bola veľká výzva. Um, ja brand naj mám rada, mám rada tých ľudí, ktorí tam pracujú, tým, že to bol dlhé roky môj klient, takže ja, ja som srdcom naj. A, ale toto bola veľká výzva, prečo som chcela ísť do naj. Ja som teda chcela ísť do pracovať už predtým, ešte keď som bola v Performixe, tak som hovorila, že keď budete mať headcount, tak sa ozvite a, a, ozvali sa až, až teraz vlastne a rovno sa rozvali s tým, že ale ideme do fúzie a ja že wow, že tak toto Nepovedal A si zažiť... si vtedy, že fúha, že toto je na tom, môžem zlyhať strašným spôsobom, alebo čo nemal si nejaké obavy z toho? A, Takto som sa na to nepozerala. Pozerala som sa na to, že to, je, že to je výzva, že je to veľká vec. Mám pocit, že v retaili sa na Slovensku takéto veľké spájanie vlastne neudialo. Zároveň v Nike pracuje veľa kvalitných a šikovných ľudí a nikdy to není o jednom človeku. Čiže ak by som zlyhala ja, tak Uh, tak si to možno vlastne nikto okrem nejakých uh, kolegov u nás interne nevšimne smerom von. Hej? Určite si to vlastne nikto nevšimne, že to je veľmi tímová práca naprieč oddeleniami. Dobre, super, ja to považujem za skvelé. Pre mňa to bolo, keďže som to takto sledoval z boku, veľmi, veľmi poučné, takže ti za to ďakujem a ďakujem ti, že si prišla a moja posledná otázka je, že čo si dáš dneska Anička na obed? No, uh, neviem, čo si dám na obed, pretože väčšinou chodím obedovať v čase nahrávania tohto, tohto podcastu, takže mám dneska narušený uh, uh -huh. môj, môj bežný stereotyp. A pravdepodobne uh, prídem domov teraz od to odparkovať auto a potom za ďalšími povinnosťami a dám si za novú polivočku, ktorú som včera uvarila. Tak ti prajem k tomu dobrú chuť. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujem za pozvanie a pekný deň a dobrú chuť všetkým. Ďakujem.